V dnešnom videu sa spolu pozrieme na najnovší prírastok do rodiny produktov od značiek Focal, ktoré boli vyvinuté v spolupráci s Naim Audio. A tento konkrétny produkt je all-in-one prehrávač kombinovaný so soundbarom, ktorý dokáže prehrávať aj Dolby Atmos obsah. A jeho názov je pomenovaný po islandskej sopke Hekla. Jedná sa o veľmi elegantný soundbar a all-in-one prehrávač, ktorý sa perfektne hodí do dnešných moderných interiérov a minimalistických obývačiek, ktorých sa chcete vyhnúť umiestňovaniu rôznych priznaných reproduktorov, či už stĺpových alebo regálových, a taktiež sa chcete vyhnúť aj zabudovaným reproduktorom a ťahaniu kilometrov káblov po celom dome. Ako môžete vidieť na obrázku, ktorý máme na televízore, Muso Hekla má veľmi jednoduchý, ale napriek tomu nadčasový dizajn. Celé šasy zariadenia je vyrobené z eloxovaného hliníka v takejto krásnej čiernej, alebo teda ak chcete antracitovej farbe. Keďže, ako som spomínal, dokáže prehrávať Dolby Atmos obsah, tak adekvátne k tomu disponuje aj dostatočným počtom reproduktorov. Konkrétne je to až 15. Pre všetky produkty z modelového radu Muso je typické takéto veľmi elegantné ovládacie koliesko, ktoré nájdete aj na vrchnej časti šasy zariadenia Muso Hekla. Pomocou neho viete manuálne ovládať hlasitosť alebo prípadne navoliť niektorý z 5 predvolených presetov, ktoré si môžete určiť pomocou aplikácie, a takisto voliť aj rôzne zdroje, ktoré sú na zariadení dostupné. Pomocou 15 meničov vytvorí Dolby Atmos domáce kino o konfigurácii 7.1.2. V prípade potreby sa k nemu dá pripojiť ešte aj externý subwoofer a vnútri disponuje Class D zosilňovačom s neuveriteľným výkonom až 660 W. Naviac, doma sa vôbec nemusíte trápiť nejakou optimalizáciou akustiky alebo podobnými riešeniami, keďže Focal dovnútra Muso Hekla zabudoval svoju špeciálnu technológiu ADAPT, kde pomocou zadania rozmerov miestnosti a vzdialenosti okolitých priestorov od Muso Hekla si soundbar sám miestnosť nameria a zvuk adekvátne prispôsobí k tomu. Naviac sú tam ešte dva špeciálne režimy, Dolby Atmos Music alebo Movie. Čerešničkou na torte sú špeciálne režimy úpravy akustiky od značky Focal, Sphere Music alebo Sphere Movie, ktoré pomocou riadenia zvukových vln dokážu vytvoriť ideálne posluchové miesto až pre 5 rôznych poslucháčov v miestnosti, bez toho, aby ste museli do optimalizácie nejak externe zasahovať alebo zložitými programami merať akustiku. Pre všetkých, ktorí túžia po dokonalom domácom kine, ale zároveň hľadajú elegantné riešenie, ktoré stačí vyložiť z krabice na poličku, je práve Muso Hekla tým svätým grálom všetkých soundbarov.